Takže čauko ľudia, zdravím vás Ikoko a vítam vás bla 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 pri mojom druhom tutoriále, ako si tento tutoriál bude, ako si stiahnuť a nastaviť Adobe Cutter. Program si to natáčam ja. Teraz natáčam sa s Bandicam. To dám druhý tutoriál potom hneď. No, čiže otvoríme si internetový prihľadač, napíšeme si tam, že Adobe Cutter, dáte si vyhľadať, dáte si hneď to prvé, presťaženie zdarma, môžete si to aj kúpiť, ale ja to mám kreknuté, no vy si to nemusíte krekovať, ale to uvidíte za chvíľku. Prvná si to dáte stiahnuť, ja to už mám, link vám dám do popisku videa. Zrušite si, keď to budete mať stiahnuté, tak si to dajte na plochu a otvorte si to. Tak. Týmto venujem tento tutoriál môjmu kamarátovi, ktorý to nevie urobiť, Kamilovi Kasarovi. Môžete mu dať like, odber, ale môžete No, dáte si screen record. Keď to chcete, dáte vybrať RAM, nastavíte si to na akú veľkú to chcete, alebo dáte vybrať plochu, to si nastavíte. Potom, ak chcete natáčať cez mikrofón, tak musíte dať toto, dáte si mikrofón, to sa vám automaticky nastaví. A tu si dáte zastavpom a napíšete napríklad 9999. Dáte start, ale ak to nechcete, tak to vymážte, dáte toto. Keď si to spustíte, tak sa vám to minimalizuje, dáte nahrávať kurzor, ale ak nechcete, tak si ho zrušíte preč. Toto nedávajte, lebo kde ukážete myškou, tak pôjde obrazovka. Toto si môžete dať, aby keď stlačíte F7, tak sa vám to zapne. Toto si neviem, na čo je. Potom si dáte audio, keď vám to nebude zľadať, dáte mikrofón a dáte si MP3. Alebo ako to chcete vy, dáte si toľko, ja to mám na 320, lebo mám dobrý počítač, silný. A môžeme to aj otestovať, keď vás bude slabo počuť, alebo veľmi, tak si to nastavte, tak počúvajte. Ahojte ľudia! Tak, toto si stopnete potom. Dáte ok. A to si to dáte. Vidíte? No. Tak toto si môžete potom zrušiť, dáte štart, natočiť, či tu nedáte štart, natočíte, potom si môžete urobiť aj nemôžete. Dobre, tak ukázal som vám všetko, čiže s týmto tutoriálom sa s vami lúčim a čaute!